Ešte predtým, než začne toto video, by som rád povedal, že giveaway o M4 A4 Desolate Space bol už ukončený. Boli to konkrétne ešte 2 alebo 3 týždne, nie som si istý. Ale každopádne, keď sa pozrieme na ten link, tak môžeme vidieť, že ended. A takisto môžeme vidieť, že až 9673 entries bolo použitých vlastne na tomto giveaway. Takže som veľmi vďačný, že ste sa zapájali do giveawayu. Takisto mi pribudlo aj veľa lajkov na Facebooku, takže ja za to som veľmi vďačný. A čo by som chcel povedať, že výherca je už vyžrebovaný a výherca sa zapojil do tejto giveaway pomocou jeho e-mailu. Čiže na tvoj e-mail teraz konkrétne budem hovoriť jeho meno, som poslal správu, nech mi pošleš trade URL, inak tá e-mailová adresa bola seznam.cz, alebo tak nejak to je, čiže to vyhral Čech, čiže gratulujem. A každopádne som ti poslal e-mail s tým, že mi máš teda poslať ten tvoj trade URL a ja ti ten s kým pošlem. Tak choďte pre istotu všetci pozrieť svoj e-mail, pokiaľ máte e-mail na zozname a užite si video. Takže nazdar ľudia, moje meno je Tomty a vítam vás pri ďalšom videu a tentokrát to bude zase TOP 10 nožíkov. Minule, čo už bolo síce dosť dávno, sme mali TOP 10 nožíkov do 60 eur sa mi zdá a tentokrát budeme mať TOP 10 nožíkov do 150 eur. Čiže budeme zvyšovať tú hranicu, samozrejme niekto si to môže dovoliť, niekto nie, ale povedal som si, že keď si to niekto môže dovoliť, tak prečo by som to nespravil. Predsa len gamblingové sajty sú a niekto si možno privyrobil gamblingom alebo si proste je ochotný kúpiť nejaký pekný skin. Aj vy, čo nemáte akúsi príležitosť si tie skiny kúpiť, tak toto video by mohlo byť pre vás inšpiráciou a možno akýmsi snom do budúcna. Snom myslím to, že budete mať nejaký pekný knife v CSGO. Takže minul som neberal Shadow Daggers, Bayonety, Karambity, pretože to bolo celkom drahé a Shadow Daggers sa mi obecne veľmi nepáčia. Ale teraz už je tá cenová kategória trošku vyššia, čiže sem budem zaraďovať aj Karambity, aj Bayonety, aj Huntsman, aj Fy, proste všetko čo príde, tak to tam bude. Vyberal som to teda do 150 eur, čiže 150 eur bude maximálna hranica a pôjde to postupne, 10. miesto bude najlasnejší skin v tom zozname a prvé miesto bude najdrahší skin v tom zozname. Takže dúfam, že sa vám bude video páčiť a poďme teda na to. Takže na 10. mieste máme Butterfly Vanilla. On sa Vanilla volá vlastne preto, pretože nemá na sebe žiaden skin, napríklad kebyže má Slaughter alebo čo ja viem Crimson Web, tak by to už Vanilla nebola. A vlastne všetky Vanilla skiny, ktoré sú, tak tá Vanilla znamená vlastne, že ten skin nemá, že je to iba klasický nožík bez nejakej potlače. Takže Butterfly je podľa mňa veľmi dobrý nožík, čo sa týka toho, že má veľmi veľa animácií. Má ich tam kopu a takisto aj zvukov k tomu, čo je veľmi dobré. A takisto som si aj ja osobne kúpil jeden Butterfly v real life, pretože sa mi veľmi páči, čo sa s ním dá všetko robiť. A kúpil som si ho vlastne preto, aby to bolo pre mňa akási referencia z tej hry. Tento skin používal vo svojich začiatkoch aj Mates, pokiaľ poznáte Mates Raje, z toho poznáte. Takže môžete vidieť, že očividne sa jemu dosť páčil. Butterfly Vanilla si môžete kúpiť za 124,63 €. Na 9. miesto som vybral Gutknife Autotronic. Keďže ja nie som akýsi zastanca Gutknife, tak bolo veľmi ťažké pre mňa vybrať do tohto zoznamu Gutknife, ale keďže Autotronic je skin, ktorý sa mi veľmi páči, ktorý bol mimochodom pridaný len nedávno, povedal som si, že na ten Gutknife sa to proste hodí. On ten Autotronic z toho Gutknife robí úplne inakší nožík. Pretože vy keď vidíte Gutknife, čo si poviete? No nejaký trápny kuchynský nožík, že kto by si ho kúpil, nie? A ešte kto by dal za ňu 130 eur. Ale Autotronic proste tomu pridá úplne inakší dizajn. Ja sám mám z toho úplne inakší pocit, keď ten Autotronic je na tom Gutknife, príde mi ten Gutknife oveľa krajší. Pokiaľ by ste si chceli kúpiť Gutknife Autotronic, tak vás vyjde 139 eur. Na 8. mieste máme Karambit DD5. Ako už možno väčšina z vás vie, možno aj z minulého videa, som dosť veľkým zastancom týchto lesných alebo vojenských skinov a potlačov, čiže Forest DD5 a Boreal Forest mám veľmi rád a keďže to je aj na Karambit a za celkom slušnú cenu, tak som si povedal, že prečo nevybrať do tohto zoznamu. Tento nožík bol môj oficiálne prvý Karambit, ktorý som kedy vlastil, čiže zase mám k nemu nejaký citový vzťah. Karambit Forest DD5 si môžete kúpiť za 141,50 €. Na 7. miesto som vybral Flipknife Fate. Ja osobne som akosi Fate skiny nejak moc nepoužíval, ale dosť sa mi páčili, nejak som sa k tomu nemal príležitosť dostať, proste Fate je veľmi pekný takisto a Flipknife Fate je vynimočný aj v tom, že Guardian, ktorý je náš slovenský zástupca na profesionálnej scéne, tak tento knife dosť dlhú dobu používal, neviem čo používa ešte aj teraz, ale proste tento knife si vždycky spájam s týmto hráčom. Čiže vždycky keď uvidím tento knife, tak si spomínam Guardiana. A myslím, že nie som jediný, pretože ten knife používa dosť často. No a Flipknife Fate si môžete kúpiť za 144,17 €. 6. miesto, Huntsman Knife Slaughter.
Keďže Slaughter je veľmi pekný skin, ktorý je podľa mňa krajší ako Crimson Web, tak som ho vybral aj na Huntsman Knife. Huntsman Knife je veľmi pekný v tom, že je to veľký nožík, že máte ho od spoku obrazovky, sa dá skoro povedať, ale zase nie je úplne veľký. Napríklad taký Bowie Knife mi príde už príliš veľký. Ale Huntsman je taká zlatá stredná cesta. A Slaughter na ňom vyzerá úplne báječne podľa mňa. A aj keď nemáte nejaký najlepší float, tak ten skin vyzerá dobre. Čiže aj Minimal Wear teoreticky môže vyzerať takto, ako teraz vidíte na obrazovke. Huntsman Knife Minimal Wear si môžete kúpiť za 144,21 €. Na 5. mieste máme M9 Bayonet Damaskus Steel. Damaskus Steel je taký skin, ktorý ja osobne nejak extra nepreferujem, ale čo som videl ostatných hráčov, tak sa im veľmi páči. Damaskus Steel by mal byť ako keby nejaký odkaz na nejaké železo alebo oceľ, ktoré sa používalo aj v minulosti na výrobu nejakých mečov a na takéto veci, čiže preto sa možno veľa hráčom tento skin páči, ale takisto sa z Damaskus Steel vyrábajú nože aj v dnešnej dobe, čiže nie je to až také netradičné. Ja osobne o Damaskus Steel veľmi neviem, možno vy o tom viete viacej, ak som teraz povedal nejakú hovadinu, tak za to sa ospravedlňujem, ale toto som ja z toho pochopil, že čo by to asi tak malo znamenať. Takže Damaskus Steel Minimal Versi môžete kúpiť za 145,25 €. 4. miesto Bayonet M9 Vanilla. Opäť tu máme našu vanilu, čiže čistý nožík, ale tentokrát tu máme čistý nožík M9 Bayonet. M9 Bayonet sám o sebe má celkom pekné efekty a celkom pekne vyzerá, si myslím, je to niečo ako Huntsman Knife, akurát že trošku v inakšom štýle. A M9 Bayonet má podľa mňa ešte krajšie animácie ako klasický Bayonet a veľmi sa mi teda páči. Takisto mám príbeh aj k tomuto knifeu, keďže ja som bol v minulosti dosť taký, že som dosť prehrával na CSGO lounge a na gamblingových sajtoch, potom som vyhrával, prehrával, tak vtedy keď som ja začal svoj YouTube-ový channel, tak som tento knife ešte mal a asi týždeň potom, ako som vydal prvé video, som tento knife dal na CSGO Fast tým, že proste ho dám na ruletu all in, lebo som bol úplne retardovaný fakt. Dal som na červenú, vyhral som, bol som úplne mimo. Išiel som si vydral no nejaký karambit Slaughter, nie, reku, že úplne som bol mind blown, proste že som vyhral. A už som to šiel vydralnúť a tá retardovaná stránka CSGO Fast mi napísala, že musím vyhrať 800 000 ďalších pointov, aby som si mohol vydralnúť nejaký skin. Čiže som musel vyhrať ešte ďalších 800 € ako retardovaný. No a potom som to logicky prehral, však prečo nie, že? Každopádne M9 Bayonet Vanillu si môžete kúpiť za 146 €. Na 3. mieste máme Flip Knife Lore. Flip Knife Lore je veľmi pekný skin, ktorý bol tiež pridaný iba nedávno, takisto ako aj Autotronic. A Lore je akási referencia na skin Dragon Lore, ktorý môžete teraz vidieť na obrazovke. A je to teda dosť podobné, takisto aj na Karambite je pekný Lore, ale na Flip Knife je podľa mňa takisto. Čiže môžete mať akúsi referenciu na Dragon Lore ako nožík. Podľa mňa je to celkom pohode. Flip Knife Lore si môžete kúpiť za 146,80 €. Na 2. mieste máme Karambit Boreal Forest Minimal Wear. Ako som už pred pár chvíľami spomínal, som zastancom týchto vojenských skinov a veľmi sa mi páčia. Karambit Boreal Forest si môžete kúpiť Minimal Wear, ktorý vyzerá veľmi pekne a nemá tam takmer žiadne odreniny, teda zriedka nájdete nejakú odreninu, si môžete kúpiť za 140,85 €. No a prvé miesto, trantarará, to bolo cringe, to bolo trošku cringe. No a na prvom mieste máme Bayonet Slaughter Field Tested. Ako som už nedávno spomenul, Slaughter je pre mňa jeden z najkrajších skinov, ktoré sú momentálne v hre a mať ho vo Field Tested verzii na Bayonete je podľa mňa úplne super. Field Tested je podľa mňa kondícia, ktorá nevyzerá vôbec zle a pohode vám teda vystačí. Bayonet Slaughter Field Tested si môžete kúpiť za 147,52 €. No a to by bolo do mňa všetko, takže ja dúfam, že sa vám môj výber skinov páčil. Samozrejme zase môžete mať inakšie názory, ako to hovorím v každom videu, sa opakujem ako retardovaný. Každopádne môžete mať inakšie názory a inakší vkus, ale neberte názory ostatným, či už mne alebo ostatným v komentároch. Schválne napíšte do komentárov, ktorý skin sa páčil najviac vám a či bol vôbec v tomto zozname. Ja si tie komentáre zase isto prečítam a na budúce budete možno v ďalšom videu. Som veľmi rád, že pri takýchto videách to skomentujete, veľmi si to vážim. A dúfam, že sa vám teda video páčilo. A takisto dúfam, že sa uvidíme aj pri ďalšom videu. Moje meno je Tom, ja sa s vami zatiaľ lúčim. Čaute.